Ahojte, tu je Tomáš a tu to žije. Každý, kto býva v rodinnom dome, určite vie, aké je ťažké si niekedy niečo opraviť, zalepiť, preniesť, vykopať, zakopať, urobiť nejakú prístupovú cestičku niekam, či už časovo, finančne, alebo jednoducho tou energiou, ktorú do toho musí venovať. A nemusíme chodiť ani úplne nejako ďaleko. Aj v paneláku, keď si chce človek len niečo vybieliť alebo vymeniť obkladačky, jednoducho to nie je vždy úplne jednoduché. No a niekto sa tak ráno zobudí a rozhodne sa opraviť si vlastný hrad. Nachádzame sa v Lietave, za mnou je Lietavský hrad a my sa budeme rozprávať s Jankou Chobotovou, projektovou manažérkou občianskeho združenia na záchranu Lietavského hradu. Ahoj Janka. Ahoj Zdravím Tomáš, ťa. ahoj, vítam ťa na hrade Lietava. Ďakujem pekne. 1999. Čo sa v tvojom živote zmenilo? V mojom živote sa v podstate zmenilo to, aj keď som teda nebola na začiatku alebo pri začiatkoch vzniku združenia na záchranu Lietavského hradu. A môj príchod na hrad Lietava sa datuje až od roku 2002, kedy som sa vlastne s manželom stretla na jednom hudobnom festivale, ktorý vlastne bol ako keby beneficiou pre hrad Lietava. Dobre, tak a ten rok 1999, teda v súvislosti s hradom Lietava, sa začalo čo? Viem, že sa vtedy začala písať iná história hradu, po tej dlhej, po nejakých možno myslím 200 rokov, kedy vlastne upadal celý hrad, sa rozpadal, potom prišli nejakí ľudia a začali si niečo robiť. Čo sa teda stalo v tom 99. Zaujímavé bolo to, že vlastne sa partia kamarátov rockerov rozhodla opravovať hrad a vlastne po získaní informácií, ako založiť združenie, aj teda občianske združenie na záchranu Lietavského hradu založili, a to 20. augusta 1999. Tie začiatky boli zaujímavé, aj keď som prišla, pretože vlastne ten hrad vyzeral úplne v totálne dezolátnom stave a ani sme si neuvedomovali, čo všetko nám visí v lufte, a musím povedať, že sme boli riadni blázni, že sme sa do toho pustili. Čo sa to tak stane, že rockery, človek si predstaví, že nejaké party za dievčatami a možno niekde na pivko, ale toto je taká záslužná činnosť, že čo sa človeku tak zmení alebo zlomí, že si povie, idem robiť niečo takéto prospešné, idem zachrániť pamiatku historickú. Manžel je rodák z Lietavy a teda mu to tak nejak prišlo, že sa stal teda aj výkonným riaditeľom združenia. A vlastne tým, že ako partie chodili na hrad a veľmi teda im ležalo na srdci, aby sa začal opravovať, je taká veľmi milá príhoda, že vlastne počas jedného rokového festivalu, ktorý sa konal v Žiline, prišiel môj manžel za riaditeľom Krajského pamiatkového úradu, pánom Dudášom, a hodil mu na stôl 3000 korún, že tu máš oprav hrad. A pán Dudáš, milý zlatý, povedal, no ale takto sa to nerobí. Musíte si najskôr založiť občianske združenie a my vám poradíme, ako budeme vedieť. Takže tá prvotná predstava bola taká naozaj partizánska, že niečo spravíme, niekomu dáme peniaze, všetci budú ústretoví a za 5 rokov máme pekný opravený hrad, možno tak romanticky si to predstavovali. Ja to vidím na začiatku. ešte na 100 rokov a bude to hotové. Ešte na 100 rokov. Ale to je pekné, lebo zasa máte motiváciu, že nie, že zajtra hotov a čo potom, ale môžeme sa tomu venovať stále. Tak keď sa pozrieme spätne, vlastne začalo sa v podstate ako keby veľmi jednoducho, začal sa udržiavať areál hradu, potom pribudli vlastne prvé murárske workshopy a od roku 2004 sme sa začali úspešne uchádzať o prvé projekty vlastne o dotácie z Ministerstva kultúry. A kedy sa to tak zmenilo z takej tej naivnej, romantickej nadšenosti na také nejaké systematické budovanie celého toho projektu a už rozmýšľanie do budúcnosti tých jednotlivých krokov? Čo bola taká tá iskra, že ste si povedali, že nie, tak toto naozaj nejde a tak toto nepôjde, musíme to trošku prehodnotiť? Dalo by sa povedať, že aj od roku 2004 vlastne už tam bola nielen proste nebolo tam len to nadšenie, ale aj tá zodpovednosť, že čo sa stane s tou pamiatkou. A keďže sa teda jednalo aj o tie finančné prostriedky, tak museli sme ich samozrejme vyúčtovať, urobiť tú prácu, zdokladovať. A v podstate taká väčšia zodpovednosť prišla, keď som dostala na starosť vlastne projekt zapojenie nezamestnaných do obnovy kultúrneho dedičstva, kde sme v podstate mali vlastne vyše 10 rokov zamestnancov vlastných. Vtedy to bola obrovská zodpovednosť aj za papierovačky, aj za teda zadelenie tej práce, a vlastne sme sa dostali až do toho štádia, že teda v podstate zamestnávame každý rok. A tento projekt ešte funguje? Tento projekt funguje, ale teda v inej forme pod iným názvom, a tento rok by sme sa mali uchádzať a vlastne, ak to vyjde, tak by to malo byť od začiatku apríla. Projekt vlastne sa volá Ľudia a hrady, krok k sociálnej ekonomike.
Asi to nie je len tak si povedať, že je tu nejaký pekný hrad, idem to opravovať. Čo to možno obnáša z tohoto nejakého vlastnícko-legislatívneho, a je to samozrejme aj pamiatka, tak asi človek nemôže, že tu si urobím pre nejakú priečku a tu budem mať kuchyňu, ako keď si robí na vlastnom, že čo to znamená v tomto, že v akom ste možno teraz štádiu, čo sa týka možno nejakej tej opatery alebo s pamiatkármi, komu teraz patrí ten hrad? Áno, výborná téma. V podstate môžem povedať v prvom rade to, že my si tu na hrade nemôžeme robiť, čo chceme, pretože všetko má vlastne svoje predpisy a musí tam byť teda aj spolupráca s Krajským pamiatkovým úradom v Žiline. Našťastie teda máme s nimi korektné vzťahy a tešíme sa na stretnutie marcové s nimi. V podstate jedná sa o vstupnú komisiu, kde sa rozhodne, čo sa bude pokračovať, na akých prácach sa bude pokračovať a tak ďalej. Takisto vlastne hrad musí byť aj majetkovo vysporiadaný, čiže od roku 2008 vlastne ho máme vo súkromnom vlastníctve. A tým sa ľahšie podávajú aj projekty vlastne jednotlivé. Dobre, takže vlastne platí to, že keď už má niečo jednoho pána, keď to tak nazvem, tak sa všetko asi rieši jednoduchšie a aj rýchlejšie oveľa pravdepodobne. Určite áno, aj podmienka tých projektov je vlastne, že teda združenie musí byť buď majiteľom tej stavby, pozemok leží alebo pozemok patrí pozemkovému lesnému spoločenstvu Lietava, s ktorými máme podpísanú nájomnú zmluvu, čiže chodia si aj kontrolovať teda, ako nakladáme s ich pozemkom a sú veľmi spokojní. Super. Koľko je vás v združení? Koľko členov, možno stálych, možno nejakých prechodných, nárazových, brigádnych možno? Podľa čísel z minulého roka, nakoľko vlastne až 28. marca tohto roku máme valné zhromaždenie, tak máme okolo 36 členov a z toho okolo 10 je aktívnych. Taký aktívny, že stále jednoducho pravidelne. Čo to znamená aktívnych? Ako ste tu často? Bývate tu každý deň alebo 3 razy do týždňa, cez víkendy možno? Niekto má možno tú predstavu, že naozaj, že si prídete do obeda a že hotovo. Dáte si klobásku, si opečiete a idete domov. To by som si dala aj teraz. Áno, čo to znamená teda časovo? Obnáša toto v podstate, že teda keďže sa jedná o veľký areál hradu, treba ho aj udržiavať, hlavne v zime. A keďže vlastne aj v priestoroch expozícia hradnej pivnice sa kúri, tak musí sa aj chystať drevo. Okrem iného mávame aj vlastne od jary, zhruba od apríla dobrovoľnícke akcie, asi 10 dobrovoľníckych víkendov, kde teda jedná sa o rôzne murárske workshopy, stavbu lešenia. Dokonca máme v základnej škole Lietava aj hradný krúžok, vlastne pod vedením pani učiteľky Martiny Botošovej. Čiže máme okolo 20 detí, ktoré teda chodia striedavo pomáhať na hrad a učia sa teda, že teda je to naše kultúrne dedičstvo a dúfajme, že teda budeme mať aj pokračovateľov. A okrem toho organizujeme asi 10 až 12 vlastne takých akcií pre verejnosť, z ktorých vlastne výťažok ide na obnovu hradu. Tak to je super, lebo v podstate je tam aj tá edukatívna rovina pre tú nejakú ďalšiu generáciu, tak to je veľmi pekné. Tie akcie si teraz spomenula. Môžeš nám to nejako trošku rozšíriť, že o aké akcie sa jedná? Tak začíname v podstate takou februárovou akciou Valentín nielen pre zamilovaných. Nedávno vlastne 8. marca sme mali MDŽ na hrade Lietava, 11.4. máme otvorenie turistickej sezóny, kde budeme krstiť aj 0-eurovú bankovku, takže si pozvaný, nech sa páči, ak zbieraš teda bankovky. Potom tam máme spolupráci s OCR Rajecké Teplice 21.6. otvorenie turistickej alebo letnej sezóny. 21. júna máme otvorenie letnej sezóny v spolupráci s OCR Rajecké Teplice, čiže očakávame vysokú návštevnosť. 30. maja, to som preskočila, tak máme... ja cestujem v čase, 30. máme vlastne akciu zameranú teda pre detičky, čiže MDD na hrade Lietava s rôznymi aktivitami, súťažami. Čo máme? 8. augusta máme Noc hradov a zrúcanín, ale my to spájame vlastne s Rockfestom, ktorý zakladal môj manžel, čiže vystúpi tu 5-rokových kapiel. Pozerali sme aj vlastne do diára 5. septembra máme Deň otvorených dverí s divadlom, so sokoliarmi a tak ďalej, s výborným občerstvením. Ako to stíhate? Organizujeme to tak, že s takým predstihom, aby sme vedeli vybaviť aj sponzorov, aj určité veci, hlavne jedná sa aj o dobrovoľníkov. Čiže keď nás je tu 10 alebo 15, tak vieme sa medzi sebou prestriedať a tým pádom vlastne je to aj také pohodovejšie. Tak, lebo keď si to predstavím, že vás tu teda si hovorila stabilne plus minus 10 a je to práca na hrade, určite nejaké manažerské, organizačne, jednanie s úradmi a medzi tým ešte organizovanie akcií, tak asi to je niekedy naozaj, že
taký master level organizovania. Ja hovorím, že najlepšie je, keď už je po každej akcii, keď teda môžeme bilancovať, že či sa podarila alebo nie. Jediná vec, ktorú nevieme vybaviť, je dobré počasie. Niekedy sa stáva, že nám teda nejaký ten mráčik zaprší, ale tak to sa stáva. Ale väčšinou teda sa tu stretne dobrá partia, ako naposledy, čo sme mali vlastne oslavu MD, že tak nás tu bolo dokonca 15 dobrovoľníkov. Takže sme mali takú pohodičku. Dobre. S tým množstvom ľudí, ktoré teda nejako dlhodobo máte, plus minus, čo sa vám všetko podarilo urobiť, že ste naozaj, že poviete, na toto sme pyšní, že toto všetko sa nám podarilo. Možno aj v súvislosti s tými pôvodnými plánami alebo plánmi, že čo ste mali nejakú tú predstavu a už po tej nejakej Mám tu muchu. po nejakom tom stretnutí s realitou, že ste si povedali, že super, toto sa nám podarilo, toto sme chceli. No, tak môžeme sa pochváliť, že v podstate 3/4 hradu sú už zakonzervované a bezpečné pre návštevníkov a každoročne sa pokračuje vlastne v takých 5 najkritickejších zásahoch, ktoré nie sú dokončené. Čiže aj tento rok budeme pokračovať na ďalších zásahoch. Ja si spomínam, ja tu chodím už možno od nejakých 16 rokov a keď si spomínam, že na aké časti som ja liezol na tie skaly a nebál som sa a teraz keď tu idem aj už tak o pár rokov neskôr, tak už si neviem predstaviť, že by som tam išiel. Tak bolo to naozaj asi aj, keď si to uvedomíš teraz, tak bolo to aj riskantné vtedy. Určite áno, ale vtedy sa mi to zdalo ako tá najjednoduchšia vec, takže človek predsa len prehodnocuje, ako víte, také tie sny o rozprávkovom zámku možno, tak človek takisto niekedy sa vráti do tej reality. Najzaujímavejšia otázka od návštevníkov, že a kedy to bude hotové, že nikdy. Áno. V podstate, keď si uvedomíme, že čo všetko a koľko by to stálo peňazí vlastne z určitých teda grantov, tak vieme, že my to určite nestihneme dokončiť. Ale kľudne to prenecháme našim pokračovateľom. Áno. Keby si mala vypichnúť jednu jedinú vec, že naozaj, že maximálna hrdosť, spokojnosť, funkčnosť, čo by to bolo? No samozrejme priestory hradnej expozície, ktoré sme slávnostne otvárali 2. septembra 2017. A ja budem veľmi rada, keď sa teda pôjdeš pozrieť, že ako to tam vyzerá. Super, tak poďme. Tak ideme na to. Takže kde sme? Opíš nám to tu. My sa aktuálne nachádzame v prvej miestnosti hradnej expozície, ktorá bola slávnostne otvorená 2. septembra 2017 a to presne na 450. výročie narodenia Palatína Juraja Turza, ktorý sa tu na hrade Lietava narodil. Tak to ste museli riadne časovať, aby vám to presne vyšlo na to výročie. Áno, Turzo nám síce neprišiel na otvorenie sezóny, ale bola to veľká udalosť v rámci Dňa otvorených dverí. A samozrejme vlastne ešte máme aj 2 ďalšie miestnosti hradnej expozície a tá 4. ešte nie je dokončená, lebo medveď. Rozumiem, aj to je dôvod niekedy. Niekedy je jednoduchšie povedať toto ako celú nejakú genézu. Koľko vám to trvalo, kým sa vám podarilo táto expozícia nejako vybudovať? Tak najskôr bolo samozrejme potrebné zastrešiť vlastne väžu Starej brány, na čom sa vlastne pracovalo zhruba od roku 2010. Potom sa musela domurovať vlastne táto miestnosť, ktorá bola teda na poli zrúcaná. Museli sa vlastne osadiť vlastne otvory, buď teda drevené alebo okná. Muselo sa to celé ako keby prestrešiť, čiže museli sa vlastne, akurát sa na to dívam, že ktorý kôň to tam hore vyniesol. Čiže museli sa osadiť aj vlastne tieto veľké trámy, čo sú nad nami, aj drevené podlahy. Nebolo to jednoduché, bola som pri tom a teda bola to fúška a klobúk dole všetkým, ktorí sa na tom podielali. Čo tu máme za exponáty a odkiaľ sú tie exponáty? Sú všetky odtiaľto z hradu, alebo sú aj z okolia širšieho, alebo... A vo vitrinách sa nachádzajú exponáty napríklad keramické kachle z pecí, alebo teda stolová keramika, rôzne teda kovové predmety, dokonca aj zvieracie lebky, ktoré sa našli počas archeologického výskumu za tie roky. A z aké obdobia sú tie lebky? Len tak pre zaujímavosť, sú to aj nejaké naozaj že praveké, alebo skôr z toho stredovekého Skôr vlastne obdobia? sa jedná teda o to stredoveké obdobie a vlastne našli sa v studni tieto lebky. Sú to vlastne z líščej zvery. Takže taký odpadkový kôž studne. Áno. Keď spadneš do studne, tak za 100 rokov ťa nájdu. Dobre, čo máte teraz po tejto expozícii? Čo máte v pláne teraz také ďalšie, nejaké vybudovať, také, že to chcete mať uzatvorené? Viem, že asi hovoril si, že 3/4 sú už zakonzervované. Áno.
tie sú zakonzervované, takže aj tá posledná štvrtina zrejme bude na nejaké dlhšie obdobie. Čo máte v nejakom možnom krátkodobom horizonte v pláne? Tak pre nás je priorita vlastne vybudovať spojovací most vlastne do Horného hradu a čím by sa vlastne sprístupnili ako keby ďalšie teda priestory, ktoré by mohli návštevníci vidieť. Zatiaľ je tam provizorný most do Zlešenia, ale tento rok by sa to malo zmeniť, nakoľko teda ak vyjde projekt, čo dúfame, tak má sa vybudovať kamenný pilier, na ktorom bude osadená replika dreveného kolískového mosta. To sú vlastne tie murovacie práce. A ďalšou prioritou, a dúfam, že teda tento rok sa to podarí, nakoľko očakávame dotáciu z Ministerstva kultúry, konečne, tak chceme dokončiť vlastne tú štvrtú. Že príde. Ja dúfam, že áno a vyzerá to dobre. A vlastne chceme dokončiť tú štvrtú kastelánsku miestnosť, ktorá teda bude takisto súčasťou expozície. A čerešničkou na torte vlastne bude reštaurovanie pece, ktorú nám venovala rodina pani Emílie Vášariovej, ktorá je patronkou projektu Hradný most. Ešte sa vrátim o krok späť. V tejto expozícii a som si všimol, že dole máte aj nejaké občerstvenie. Čo to tam je? Nejaký bufet? Alebo ako to funguje aj pre návštevníkov? Možno vedia sa tam nejako občerstviť? Je to v podstate hradná pivnica, kde si môžu teda zakúpiť nejaký ten suvenír alebo občerstvenie a vlastne táto pivnička je otvorená pre návštevníkov, teda keď sú tu naši dobrovoľníci, ale hlavne sa jedná teda, aby bolo dobré počasie, čiže aby nebol nejaký dážď, búrky alebo nejaká výchrica. Dobre, okrem tých teda vecí, čo sme si teraz povedali, čo máte v pláne, z dlhodobého hľadiska, to boli tie možno strednodobé alebo tie krátkodobé, a z dlhodobého hľadiska, aký je váš možno taký, nechcem povedať úplne, že finálny, lebo sme sa medzi tým rozprávali, že to je v úvozovkách nekonečné, ale čo máte tak dlhodobo, že kde by ste sa chceli dostať, že si poviete možno, dobre, teraz sme kvázi skoro hotoví, že sme urobili to, čo sme chceli, to, čo bolo potrebné, teraz už len, vieš, ako sa niekedy hovorí, že toto muselo byť a teraz sa už iba budem baviť. Teraz už si budem iba jemne ladiť a podobne. Chystáme sa a máme schválené peniaze vlastne z Ministerstva financií na výhliadku, ktorá teda sa má nachádzať vlastne na Rondelovej veži. Čiže bude to ďalšia atrakcia pre návštevníkov. Super, takže máte tie plány. Máme plány a musíme to zrealizovať do konca roka 2028. Ja hovorím, že času je dosť, ale nie. Proste tam sa jedná o prípravu projektu, vlastne o vysúťaženie tej zákazky, že teda kto to bude robiť a tak ďalej a tak ďalej. Takže keď si predstavím tie papierovačky, tak sa veľmi teším na to. Super. Áno, to je asi takéto, že musí to človek spraviť, aby mohol robiť to, čo má rád. Áno. A ešte veľmi zaujímavá vec je vlastne, niekto si myslí, že vybaví stavebné povolenie za 3 dní, ale nie. Jedno stavebné povolenie vybavíte zhruba za pol roka, kým vybeháte všetky inštitúcie a kým zoženiete všetky vyjadrenia od teda napríklad od životného prostredia a tak ďalej a tak ďalej. Ste pri tom Lietavskom hrade už dlho, naozaj cez 20 rokov. Presne to je koľko 25. teraz? 25 rokov. Vlastne tento rok bude 26. Vidíš posun možno v komunikácii s tými úradmi, že pred tými 20 rokmi a teraz jednoducho, že či je to možno svižnejšie, alebo či sú ústretovejší, alebo... Môžem potvrdiť, že vlastne veľa ľudí, ktorých sme spoznali na začiatku, sú už našimi priateľmi, čiže tá komunikácia je výborná. Takže to je v podstate ideálny prípad. Áno. A ja mám taký tajný recept na to, že vždy upečím nejaký koláčik, keď prídu a potom už to ide lepšie. Takže tá láska ako vždy ide cez žalúdok. Ale nehovor to nikomu. Hovorí. Dobre, nepovieme, necháme si to pre seba. Dobre. Iba to odvysielame. Áno, áno. Dobre. Čo je v človeku, keď sa rozhodne stráviť naozaj 20-25 rokov života, vlastného života, venovať takejto činnosti, obnove hradu? Lebo tým, že sme sa rozprávali, že to nie je jeden deň za týždeň, že to naozaj sú dni, týždne, mesiace strávené medzi múrmi, s kameňom, s nejakou maltou v zime, v teple, v horúčave, v námahe. Čo je v človeku, aby sa rozhodol takúto veľkú časť života venovať takéto veci? Ako som ti už spomínala, tak určite to už nie je nadšenie, ale je to teda tá zodpovednosť za to vlastne, že čo sa stane s týmto objektom a ako budeme pokračovať na tých prácach. Ale vlastne človek musí mať na to taký cit vlastne k tej kultúre a k tomu všetkému,
čo bolo pred nami a vážiť si to, čo bolo pred nami. Takže to ide tak niekde áno, zo srdca. ide to od srdca, určite tak, áno. Asi sa to nedá robiť dlhodobo v takomto eláne, v takomto nasadení, bez naozaj, že bez srdca, ako nejaké chvíľkové zabavenie, naozaj to musí ísť niekde z hĺbky. Áno, nie je to splanúť, ale je to čistá láska. No, to si pekne povedala. Čo ti to zobralo? Teraz trošku takej tej, možno neúsmevnej, že čo ti to zobralo z toho života, predsa len sú to roky. Ak ti to niečo zobralo, ak nie, povedz nič. Nezobralo mi to nič a skôr mi to vlastne otvorilo možnosti a teda aj teda skúsenosti, aj šancu naučiť sa teda veľa vecí ohľadom obnovy hradu a teda aj papierovačiek, ktoré s tým súvisia, ale už to nie je žiaden problém. A najviac ma teší teda, že si to chvália návštevníci hradu, ktorí prídu s odstupom času a teda pochvália nás, wow, toto je úplne super, čo ste spravili a robíte perfektnú prácu. Takže cítiš také zadosti učinenie, že za tebou vidieť naozaj tá práca, že niečo po tebe ostane, kvázi, keď to tak nielen poviem. za mnou, ale teda aj za mojimi kolegami, kolegyňami a teda ešte more práce je pred nami samozrejme. Keby si sa dnes rozhodovala, že či by si išla do tých 20-25 rokov znova? Určite áno, 100%. Super. To je veľmi dobré, aj motivačné aj pre ostatných možno, ktorí by sa chceli niečomu podobnému venovať. Naozaj, že ak to cítia v tom srdci, tak nech sa toho neboja, nech do toho idú a nech sa angažujú aj takýmto spôsobom. Áno, chcela by som vlastne poradiť aj teda kolegom alebo budúcim kolegom z iných hradov, aby sa nebali teda ísť do obnovy hradu, pretože my ako členovia združenia im vieme v tomto kvalitne poradiť. Nie je problém absolútne. Super. Ďakujem ti, Janka, za všetky informácie. A ja ďakujem za návštevu a teším sa na dokument. Dobre, nech sa darí. Ďakujem pekne. Takže to bol Lietavský hrad, Janka Chobotová a Združenie na záchranu Lietavského hradu. Sledujte Tuto žije, ak sa vám video páčilo, dajte odber a vidíme sa na budúce.